Dobrý deň, moje milé tvárové joginky, moje meno je Zuzana Perez-Zavková, pre tých, čo ma ešte nepoznajú, a na tomto kanáli Lotus Face Yoga sa zatiaľ prevažne venujeme tvárovej joge. Keďže dnes je Halloween, pripravila som si pre vás tak trochu strašidelnú tvárovú jogu. Budú to hlavne 3 cvičenia, kde si precvičíte v krátkosti, ale veľmi efektívne celú našu tvár a tak trochu aj krk. Predtým, než spolu začneme, ak radi cvičíte a cvičíte pravidelne, je dobré mať čistú tvár a čisté ruky. A ak by ste pri akomkoľvek cvičení pociťovali bolesť, tak prestaňte a vráťte sa k tomu neskôr s tým, že vyviniete menší tlak na danú tvárovú oblasť. Začíname tak, ako už sme zvyknutí, krátkou tvarovou relaxáciou, ale dnes začneme spôsobom, že si budeme vnímať jednotlivé naše časti tváre. Kľudne si položte nohy na zem, ak môžete, zatvorte si oči. Nezabúdajte dýchať, sústredte sa na náš krk, postupujeme hore, ideme k brade, lícam, nášmu nosu, očiam, čelu, našim vlasom a pokožke na vlasoch. Tí, čo mali zatvorené oči, kľudne ich otvorte a začíname pozíciou, ale predtým, ako začneme, si aplikujeme 2-3 kvapky vašho obľúbeného pleťového oleja, naniesieme na tvár. Jemnými túživými pohybmi a začíname levom. Tí, ktorí so mňou cvičíte, určite ho už poznáte. Skúste napnúť ako keby všetky svaly na vašej tvári, ruky dajte v päsť, sústredte sa a následne vyplastie jazyk. Zároveň otvárate aj vaše ruky z pestí. Zopakujeme 2-krát. Kľudne pokračujte ešte 1-krát, ja zatiaľ budem rozprávať. Táto pozícia skvele uvoľňuje napätie z oblasti tváre, ale taktiež prekrvuje pokožku a hlavne je to taký uvoľňovač stresu a celkovo aj v tele, nakoľko to pôsobí aj na našu myseľ a tak trochu aj psychiku. Ďalej zostávame taktiež v ríši zvierat a budeme pokračovať zajacom. Túto pozíciu som vám ešte nepredstavila a taktiež perfektne precvičuje celú našu tvár. Začíname tým, že si dáme ruky na naše líca, končeky prstov na naše spánky, našimi perami ako keby objímeme naše zuby a spodnú bradu ako keby predtisneme pred nás a oči budú pozerať dohora. Uvoľnite, nádych, výdych a pokračujeme. Ak pociťujete akékoľvek bolesť brady, to znamená, že pracujete s tou dolnou sánkou až príliš. Uvoľnite. Menej je veľakrát viac a platí to aj v tomto prípade. Zopakujeme posledný krát. Zajac v tvárovej joge nám precvičuje veľmi dobre orbicularis oris, čiže svaly okolo pier, orbicularis oculi, svaly okolo očí, taktiež aj trochu frontalis a sval, čiže na našom čele. Budeme pokračovať a opäť zostávame v ríši zvierat žirafou. Tu si dáme jednu a vystriedame ešte potom s cvikom na oči, aby sme nevynechali aj tie. Tak, naše končeky prstov idú nad naše kľúčne kosti a pery našpulíme dohora a dýchame. Tu sme precvičovali sval platizma, ktorý zvykne byť neprecvičený alebo naopak veľmi
stuhnutý, čo naväzuje na krk a tým pádom máme tendenciu k vytváraniu druhej brady. Budeme pokračovať, respektíve to zakončíme našimi očami. Volá sa to malé V alebo mini V. Naše prostredníky a ukazováky dáme na začiatok a na koniec našich očí. Snažíme sa ich jemne privrieť, ale neprivieme úplne. Cítiť také jemné, ako keby mihotanie motýlimi krídlami a otvoríme. A zopakujeme ešte 2 razy. Na oči sa nesnažíme veľmi tlačiť, je to iba naozaj také jemné položenie tých prstov okolo našich očí. Tak, a môžete ísť či už na halloweenskú udalosť, party, alebo len zostať doma, alebo sa ísť pozrieť za vašimi blížnymi. Želám vám krásny deň. Ahojte!